Dnes si urobíme skvelé karfiolové placky. Uvaríme karfiol a ideme na to. Rozmixujeme si šampióny takýmto skvelým mixerom. Ďalej si rozmixujeme cibulu, ale aj trošku cesnaku. Tak, 2-3 strúčiky. Ja používam takýto skvelý mixer. Šup, šup, hotovo. Rozmixuje, nemusím nič krájať, nemusím nič strúhať. Ďalej si rozmixujem už vopred jemne uvarený karfiol a do zmesi dám 4 vajíčka, lanové semienka, trošku podrtených mandlí, majoránku, trošku čili, soľ, korenie, vločky, tak od oka a poriadne zamiešam. S takouto naberačkou na zmrzlinu si urobím najprv také kopčeky, aby som všetky tie fašírky mala rovnaké, potom ich trošku takto udupem, pohľadkám rukou a tentokrát som na ne dala pankostrúhanku, aby som to mala akože také viac chrumkavé a aby to boli také naozaj fašírky. Trošku postriekam olejom zo spreja a upečiem. Dobrú chuť!